Biohermelín vyhral v súťaži Česká biopotravina roka 2016. Myslím si, že vyhral preto, lebo je iný. Iný je v tom, že ho vyrábame v kvalite bio, iný je svojou plnou harmonickou chuťou a iný je svojím dizajnom, pretože ho balíme do obyčajnej papierovej krabičky, polepený veľmi jednoduchou etiketou. Pri spracovaní mlieka na biohermelín využívame ručné harfy, čím vlastne zabezpečíme, že zložky mlieka, ako chuťové, tak aj výživové, neodchádzajú do srvátky, ale zostávajú v sírenine a prechádzajú do konečného produktu a preto je tá plná harmonická chuť.